Po posledný štart 800 viek rozbehov mužov číslo 6. A uvidíme, ako po zbiehaní sa zoradia jednotliví pretekári. Osobné maxima. Okrem odskočeného Buržeho a Zacika sú vtesané do 2 sekúnd, tak to by mohlo byť poriadna tesná strkanica. No tretie či štvrté miesto. Tretie, ktoré priamo zaručuje postup do semifinále, a štvrté v pozícii čakateľa má reálnu šancu zabojovať o semifinálovú miestenku. Michal Krajčík sa nám zdal na štarte trochu strenovaný, ale pozrite sa, už to toho padlo možný vyrovnanie v týchto chvíľach, ale pozorčík pretekári 8 sekundov, prvého Michal Jursa, a ktorý si zlepšil osobný rekord na 1.53.96 Nových Zámkoch, tiež by utrpelo až do cieľa, biehanie do druhého kola. Na úvodnej 400 teda najrýchlejší medzičas pre Michala Krajčíka 56.59, avšak teraz sa dá čakať nástup favoritov. Už je tam Burže, ten si na protidánej rovinke pravdepodobne vystúpi na prvú pozíciu. Uvidíme, ako zareaguje Lukáš Zajčík, zatiaľ na 4. pozícii, ale vnútorným okrajom sa tam prebral aj Chorvát Vuko Bratovič, aj s tým treba rátať v záverečnom finiši. Krajčík už zomknutý medzi najväčších favoritov. Zajčík na prvej a Burže v kontakte s Vuko Bratovičom, ale obidvaja pokračujú ďalej. Vatrovica sa začína profilovať a záverečný finiš. Chvíľa bol dlhý čas skrytý za okný. A teraz Lukáš Zajčík. Na Burže na prvej pozícii. Vuko Bratovič klesol na 4. finišuje tam aj Šved Aman. Ale Salpa zo Grécka, on tam je na 3. pozícii a udrží ju. Takže popri Buržem a Zajčíkovi